Priatelia, zázraky sa dejú. Keď ste v opozícii, tak hovoríte, že to je hlúpy nápad, to nebude fungovať. A keď sa dostanete do koalície a vládnete, tak zrazu tento hlúpy nápad sa stáva ako výborná myšlienka, akým spôsobom môžete doručiť ľuďom nejakú pomoc, keď ste doteraz prakticky žiadnu nedoručili. Dnes bola tlačovka, alebo tlačová konferencia premiéra k štátom podporovaných nájomných bytov. Hovoríme o programe výstavby tradičných štandardných nájomných bytov, kde sa štát rozhodol spolupracovať so súkromnými investormi. To sú tie kolárové, tzv. Kolárové byty. A ja som veľmi rád, že táto terajšia vláda v tom bude pokračovať. Musím povedať, že keď nerozoštovávate a snažíte sa zamerať na cieľ, tak sa tieto veci dobre podaria. Mňa veľmi mrzí, že moji bývalí koaliční partneri nám házali polená pod nohy a zdržiavali to. Dokonca nás donútili ešte, aby sme to dali na Európsku komisiu, čo sme vôbec nemuseli, tak sme sa zdržali o 4 roky. Miesto 4 mesiacov to bude teraz trvať možno 6 rokov, kým sa toto spustí. No a miesto toho, aby sme to, ako my, naša bývalá koalícia, všetci sa na tom podielali a mohli odozdávať prvé nájomné byty a mať z toho nejaký aj politický osok, tak teraz to bude odozdávať Robert Fico. Možno už v januári, keď sa kúpia prvé takéto štátom podporované nájomné bývanie. Ale to nevadí, ja som není žiarlivý na to, preto lebo cieľ je jasný, pomôcť ľuďom. My sme s tým prišli, spravili sme zákon, založili sme agentúru, ktorá vznikla v roku 2022 a našli sme týchto investorov rakúskych, ktorí začnú s týmto štátom podporovať nájomné bývania. Teraz došiel ten comfort letter a je jasné, že začne sa s týmto. Ja môžem povedať, že som rád, že táto vláda si to prisvojila a že bude v tom pokračovať ďalej, lebo toto presahuje mnohé a ďalšie volebné obdobia, lebo je to projekt na desiatky rokov. Priatelia, tu je jasne vidieť, keď nerozoštvávate a snažíte sa výjsť s každou politickou stranou, s každou reprezentáciou, tak tie výsledky sa dostavia, možno aj cez ďalšie volebné obdobia. Pekný deň.